Ak ti nevadí učenie, ak máš rád samotu, tak práve pre teba je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, podséria Vakata slovensky. Vďaka tejto sérii konečne pochopíš, ako je JavaScript čítaný počítačom. Čaká nás kapitola Viacnásobné argumenty. Teóriu už máme za sebou, tak sa dáme do cvičení. Na riadku 1 deklarujeme premennú štvorec alebo mocnina. Hodnotou tejto premennej je referencia na funkciu. Definícia funkcie začína na riadku 1. Vytvoríme si tú premennú a pridáme referenciu na tú funkciu. Na riadku 4 deklarujeme ďalšiu premennú, súčet štvorcov, súčet mocnín. Hodnotou tejto premennej je referencia na funkciu. Tak si tú funkciu vytvoríme. Jej definícia začína na riadku 4. A môžeme teda tú premennú už vytvoriť, keď máme pripravenú hodnotu pre túto premennú. Takže referencia na funkciu. Pri deklarácii telo funkcie preskakujeme, tak sa dostávame až na riadok 9. Kde by sme chceli deklarovať premennú menom 12. Čo bude vlastne výsledok práce tejto funkcie, pretože 2 na 2 je 4 a nie. 2 na 2 je 4, 3 na 2 je 9, 9 plus 4 je 13. Tak neviem prečo ten názov 12. Tak volám funkciu, vždy keď volám funkciu, tak musím si uložiť do zásobníka návratový riadok, čo je číslo 9. Vždy sa vytvára nový frame. Volám tú funkciu s dvomi argumentmi. Tu mám dva parametre. Tie parametre sa stanú premennými. V tom lokálnom frame meno prvej premennej bude x, hodnotou bude 2, primitívna číselná hodnota 2. Pridáme aj druhú premennú, hodnotou bude 3. Môžeme prejsť do tela funkcie. Tu by sme chceli dať tú prvú premennú na druhú. Chceli by sme deklarovať premennú druhá mocnina x. Musíme však najskôr získať hodnotu. Voláme funkciu druhá mocnina x, štvorec x. Takže do zásobníka uložíme návratovú adresu 5. Chceme sa vrátiť na riadok 5. Musíme si vytvoriť frame. Voláme tú funkciu štvorec mocnina. Tá funkcia má parameter x. Takže vytvárame premennú x. A do tej premennej x vložíme hodnotu tejto premennej, čiže 2. Môžeme sa dať do tela funkcie. Táto funkcia nám vráti 2 krát 2, 4. Máme návratovú hodnotu. Nepotrebujeme frame, takže ho zničíme. Tú štvorku chceme vrátiť na riadok 5. 5 vyberieme zo zásobníka volaný. Sme na riadku 5. Teraz už môžeme tú premennú deklarovať, pretože vieme, že výsledkom volania tejto funkcie je číslo 4. Takže x na druhú a hodnota 4. Prechádzame na riadok 6, to je podobné.
Chceme deklarovať premennú y na druhú, nemáme však ešte k dispozíciu hodnotu pre túto premennú. Takže budeme musieť zavolať funkciu mocnina y. Do zásobníka volaní si uložíme návratový riadok, čo je číslo 6. Vytvárame si nový frame. Máme tu parameter x. Argument y, hodnotou toho argumentu je 3. Táto funkcia nám vráti 3x3, 9. Máme návratovú hodnotu, ničíme frame a s tou 9 sa vrátime na riadok 6. 6 vybráme zo zásobníka volaní. A na riadku 6 už môžeme deklarovať tú premennú druhá mocnina i. Takže i a druhá mocnina. Hodnotou bude tá deviatka, ktorá sa nám vrátila. Riadok 7. Chceme vrátiť x na druhú plus y na druhú. X na druhú je 4 plus 9 je 13. Nepotrebujeme už tento frame, tak ho zničíme. Chceme tú 13 vrátiť na riadok 9. 9 vyberáme z zásobníka volaní. A konečne môžeme vytvoriť tú priemennú 12. Aspoň myslím, že by to malo byť po anglicky 12, pretože hodnotou tej premennej 12 bude 13. Prvý level je za nami. Môžeme ísť na ďalší level. Na riadku 1 chceme deklarovať premennú totálny predaj, totálny obrat, hodnotové referencie na funkciu. Tak najskôr vytvoríme tú funkciu. Funkcia začína na riadku 1. Môžeme vytvoriť tú premennú. Pridáme referenciu na danú funkciu. Na riadku 4 po dlhšom čase vytvárame niečo iné ako premennú, ktorej hodnotou je referencia na objekt. Vytvárame niečo iné ako premennú, ktorej hodnotou je referencia na funkciu. Vytvárame premennú, ktorej hodnotou je referencia na objekt. Takže najskôr si vytvoríme ten objekt. Ten objekt má dva páry vlastnosť hodnota. Prvou vlastnosťou je prvá polovica nejakého obdobia predaja. Hodnotou je číslo 50. Primitívna číselná hodnota 50. A druhou vlastnosťou je druhá polovica. Hodnotou je číslo 100. A toto máme priradiť do premennej predaje ako referenciu. Ešte si vytvoríme tretiu premennú, ktorú by sme mohli nazvať ako prirážka. Takže je to opäť objekt.
s vlastnosťou faktor. Faktor to je v angličtine aj názov pre to, čo v slovenčine faktoriál, ale tuto bude niečo spojené s hodnotou tej prirážky. Hodnota je 25. Premenná. Je to referencia na objekt. Objekt sa vždy pripája k premennej cez referenciu. No a teraz na riadku 6 voláme funkciu s týmito dvomi argumentmi. Tak musíme si najskôr do zásobníka volaní uložiť riadok, kam sa chceme vrátiť. Chceme sa vrátiť na 6. Vytvoríme si frame. Voláme funkciu totálne predaje. Tam má dve premenné. Takže tá funkcia má dva parametre, ktoré sa stanú v našom frame premennými. Prvá premenná hodnotou bude hodnota tohto argumentu, čo je referencia na tento objekt. Potom tu máme druhý parameter, ktorý sa stane premennou. A hodnotou bude hodnota tohto argumentu, premenná fach, čo je referencia na tento objekt, vlastnosť faktor, hodnota 25. Takže tu bude primitívna hodnota 25. Môžeme prejsť do tela funkcie. Hneď dávame späť výsledok. Takže premenná predaje, prvá polovica 50 plus opäť premenná predaje, druhá polovica 50 plus 100 je 150 a ešte pridáme toto číslo 150 plus 25 je 175. Takže môžeme zničiť tento frame, mám výsledok 175 a ten výsledok chcem vrátiť na riadok 6. 6 vyberiem zo zásobníka volaní. No a ten výsledok nikde neukladám, takže mám za sebou úspešné splnenie dvoch cvičení v časti viacnásobné argumenty funkcií. Dúfam, že si spolu so mnou poviete vakata.